60 odberov. Tak zdravím všetkých, moje meno je Mašer, teraz pri random vlogu, áno. Je tu s nami Kreso zase. Čaute. A Vargino. Tak tu ruka vyzerá, keď som iba skúšal. Nejde to ale vidieť. To bolo len prejdenie tak akože random rukou. To som tak akože, tak som nám prešiel cez brhlavu a... A že bám, že vyhádzaný je už polovica z lúky. No asi tak tako. Dobre. Takže uvidíme sa, keď budeme na mieste. Čaute. Naše práve teraz vstúpil do vody a ďalej už nejde. Tak trochu mu je zima. A tu je pekná malička. Mám ísť potom do vody, či teraz už? Asi aj teraz, že? Jak chceš. Arga, pôjdeš aj ty do vody? Ale ja sám nechci. Prečo? Máš to isté. Idem na to. Tam, na drožďaku. Ty si kus falosa. A hovoríme, že není vládol. A Mašeru skočil hlavičku do neskutočne krásnej hnilej vody. Trošku je to teplo. Áno, aj tu jazdia auta. Mašerovi je trošku teplo. Komu ne? Že? Ale jaké? Nehovor. Kde to verte, komentujte. A píšte do komentárov, Farga nenašiel žiadnu prhlavu. Táto bude zle. Bohužiaľ. Vargini. No. Tak čo? Mašer je mokrý. Nejsú už. Už není. Už sú suchomky. Ideme ďalej. Keď stretneme prhlavu, tá sa uvidíme. Najprv zájme na kamier, na hlavičku. Takže tu máme prhlavu. Stretávame sa na určitom mieste. Slavička prhlavy. Slavička. Neznášam to vec. Ja som bol malý som nenávidel. Čak ja tam padol Na autičkom do nej padla, potom som mohli spojhov. A ide tu sú aj Mašer. Ja som tam padol, keď som bol malý, tiež do prhlavy. Hej, celý? S gulášom v ruke. S gulášom v ruke. S guláčom v ruke. Palo do prhlavy. Táto je dobré. Keď som si preslaviť, čaute, sa jmenujem Varginio a vítam vás u tohto Mašovho specialíku a je sa hodí do prhlavy. Ďalšie predstavenie. Moja je dobrá, hej? Dobre. Ty koko, to čo si od toho vybral? Leče to vyber, ne? Hoď sa do toho a vyber to. Stopni to, ne? Zatiaľ. Ne. Áno, stopni to a to vyberiem. Čo vyvadula? No, ok. Jedni sa už sám, sem pekne. Ojka, nester má. No poďme šípka dovnútra, ideme na to. Mašer. Alebo Vargini. Tak to hodíš, Vasu. Šipku v lakťoku. Ty kokos. Čo sa ti asi stalo? Stúpil sa na ňu. Aha. To je iba noha. Kde je veľa? To je veľa, že? Ty kokos. Mašer. Pič, ale... Blbosť. Na to ešte, hej. Hodina smrti nastala. Som si utrel geco včera. Varga. Nerob. Doktorej! Idem, kde sa na toho skrána na to. A do Agátu by sa jebol. Do Agátu by si sa jebol, fuj do toho. To malé toto. Prhlava ako prhlava, podľa mňa. Jebne žívala, že hotovo. Čím menšie, tým viac štípe, ty gej. To nevieš? Predu idem. Čebebe. A no strba láhnu, to bude aké nepríjemné. Už niečo meké pod tým. Au! Vstúpiš
prhlákov, debilinu. Na kameň! Nebol kámo nejaké sklo do piče. Ja sa drbem do prhlavy. A ešte som ticho. Au! Au! Ja tu je tiež prhlava. Tebe šíbe. Pomal, len lietaj. Kokot. Láškam si? Sa pekne zhodíš. Keď ma dobu zavrilo, v čile sa cítim. Jo, Čakaj, ale ešte ti nechcel na chrebači. už tu dole. Áno. Hačneme si pekne. Aj. Keď som si dal teraz. Tebe drbe. Si s tým vytri list. To je neskutočné. Si s tým vytri list. Si s tým vytrlím, hej. Jaj. Či ak sa tam hodím? Ja sa udriem, keď tam spadnem. Au. Pretože to je voda, je stána Jak voda? Ale vieš sa do vody a z vody aj vyskoč a do preleviem na to. Hej? No, skús to tak spraviť, normálne, že bam, tu máš vodu, Počkaj, ja si toto nenapil. Nie, Idem si to obzrieť, tú vodu. tu je voda a tu je prhlava, do výhraje. Tu do piče. Tak to je bordel! Virginia má sebaistické problémy. Bojí sa. Ja to celé prebehnem, to asi na to nebe. Ja, do piči. Pauza. Už hráš? Áno. Nebude to. Ja to nevyfailujem. Nevyfailujem to! K sebe ide nejaký teďka. Príde tetka s kokotom. Pardon za nadávku. Čo tam? Čo tam? Oh my god. Motherfucker, bitch! Toto prezivky testo, to je hej. Kľudí sa, hej. Čo? Tieto prezivky si vyklú, hej. Jaké vyklú? Idem na to. Oh my god, motherfucker. What the fuck? Sadneme si. Ja už sedím. No už sedí. A už iba stačí sa lámuť, až to zase. Ne. Tebe šibe? Prečo som toto vymyslel? Všetko sa dozberá tebou, preto. No dobre, stačí? No poď von teraz. No myslím, že ti to stačí. Rýchlo do vody, poďme. A máš šlapky so sebou. Chrbát, nebol na chrbát. Tebe drbe. To poznám trošiak. Jebol si chrbát? Čo? Jebol si chrbát do vodu? Ja, ne, ale... To vyčí. Dobre, leto za nami, ideme. Fajnový chrbát. Dražďak. Dobre, Mašer to zvládol. Poviem po ceste ďalej. Ok. Necítim si chrbát. No môžeme ísť do toho. No nerobil si tak silnúť do boha. No. Ale dorobil si to dobre. Doriči. Však máš celý chrbát od toho, ty kokso. Čo ešte chceš mať? Hlavu od toho? Však sa zabiješ. No dobre, takže ak sa videjko páčilo, nezabudnite dať like, ak sa nepáčilo, tak choďte preč, ale dajte dislike. Ja! Lúči sa s vami. Tu bude Varginov kanál, tu teraz. Áno, tu a teraz. A tu a teraz.
tu bude, áno, takže ak sa videjko páčilo, dajte like, ak sa nepáčilo, dajte dislike, odoberte, zdieľajte, Komentujte. komentujte. Čaute. What's up, nigga? Čaute. Zdraví sa s vami What's up, nigga? Arginio. A Mašer. Mašer. Krajské. Chce vás. Toto je výsledok toho, čo dneska spravil. A tak to zle, to som v stredu. Ale už nejdem. Za 100 €, ale... Au. Niečo iné.